Ideš. Ľavá 2, 120. Pravá 1, za ním 80. 80, pravá 6, vieš. Ty koko, tak toto som dojebal. Svetový prejazd. Ľavá 5. To fakt nebrzdí. Pravá 5. Pravá 5. Ľavá 3, 4 do 8. Pravá 8 na bordel. Bordel 8. Hop do pravej 3. Hop do pravej 3. A ľavá 5 do pravej 8. Do pravej 3. Ľavá 3 do brány a pravá 5 dole. Pravá 5 za ňou 30, pravá 6 bordel. Pravá 6 bordel. 120. Pravá 1. Za ňou 70, pravá 6 reš. Pravá 6 reš. Do ľavej 5. Do ľavej 5 na bordel. Ľavá 5, 30. Pravá 5. A ešte raz pravá 5. Pravá 5. Do ľavej 3, 4, 8. 3, 4, 8. A pravá 8. S húpom do pravej 3. Pravá 3. A ľavá 5. Do pravej 3. A ľavá 2. A pravá 5 cieľ. Pravá 5 cieľ. Cieľ.